existujú hraničné stavy pred vypuknutím vlastne ochorenia a že toto sú rozhodujúce chvíle, kedy človek môže buď zvrátiť samotné ochorenie, alebo veľmi významne zmeniť dopad toho ochorenia na telo. A ako by sme vedeli rozoznať tieto prvé príznaky pred nástupom toho ochorenia? Tak veľmi dôležité je vôbec počúvať svoje telo, pretože naše telo signalizuje mnohé veci a keď správne zareagujeme, môžeme zabrániť ochoreniu. A v prípade toho prechladnutia a chrípky alebo angíny, prvé príznaky sú, že nás boli škrabe v krku, áno, a prípadne, a to už je dosť, že nám začne tiecť z nosa, alebo cítime také celkovú únavu, alebo proste sme citliví, precitliveli na chlad. Hej? To sú prvé príznaky. A vtedy skutočne neslobodno váhať, okamžite konať, pretože si treba uvedomiť, že tie baktérie, povedzme konkrétne tie patogény, oni každých 20 minút sa množia. Sa rozdelia, čiže to je lavína, to je proste úžasne rýchle sa rozmnožia a napadnú organizmus. Takže prvé je nejakým spôsobom vystriekať krk. Hej? Či už si zoberieme propolis, alebo zoberieme Jodex, existuje jodidový preparát, ktorý v lekárniach dostať. Hej? Proste vystriekať si krk, okamžite si dávkovať vysoké dávky C vitamínu a potom, keďže opakovane ten krk vystriekať, alebo slanou vodou, keď nemáme nič iné po ruke, vypláchnuť a opakovať to niekoľkokrát cez deň. Niektoré, tá sliznica sa poškodí, teda môže byť už aj jemne zapálená, tak na to je vynikajúci rakitníkový olej. Čiže po aplikácii vysterilizovania, v podstate zabíjania tých baktérií, tak potom aplikujeme po takej polhodine, si dáme rakitníkový olej. Čo vtedy, keď sa nám to nepodarí a bohužiaľ ochorenie sa rozbehne, čo vtedy, ako pomôcť telu, ako posilniť vtedy imunitu? Pokračujeme v tom, že tieto veci, čo som hovorila, tak v tom pokračujeme. Pridáme si oreganový olej, áno, tie kapsule alebo kvapky, chlorelu, proste prírodné zdroje antibiotík. Pijeme hodne čaju, bylinkového čaju na tieto ochorenia, horných dýchacích ciest. Nedovolíme, aby sa nám zapálili aj spodne, aj priedušky a potom bronchitida bola a tak ďalej. Čiže snažiť sa to udržať a ten rakitníkový olej, napríklad, lebo obyčajne vtedy už aj z nosa tečie, dať si po jednej kvapke rakitníkového oleja, tak ako keď kvapky dávame do nosa, vytiahnuť si to hore, lahnúť si, aby to netieklo von, úplne zastaví, okamžite zastaví tečenie z nosa. Opakovanie, aspoň 4-5 krát cez deň si to opakovať a nemusíme mať tú nepríjemnú tečecú. Ktoré stavy sú také, že by sme ich už nemali podceňovať a mali by sme navštíviť lekára? No určite, keď sú vysoké horúčky, alebo keď je vytrvalý kašel, áno, tak rozhodne treba vyhľadať lekára. Lebo to už potom liečenie patrí do výpočtu, aby sa ten stav nezhoršil.